Takže čaute, vítajte u môjho videa. Volám sa Jonkos. V tomto videu si ukážeme taký počítač, lepšie povedané počítačovú hru, konkrétne Snake, určite to všetci poznáte. Tu máme informácie, toto je stena, čiže všade okolo je stena. Takto bude vyzerať Snake, bude približne 3 bloky veľký. A jeden blok bude checkpoint. Mohli by sme to spustiť. Budeme stať. Tu máme rozhľadňu. Doletím k nej, keď to zapnem. Máme takých 15 sekúnd dovtedy, kým sa to zapne. Nie je to nejaká ovládanie hra. Je to také video ako keby. Tak by som to povedal. Mohol by som vám ukázať tie obvody potom, koľko ich tam je. OK, ideme sa hore, zapol som to. Teraz budem sa dívať. Tak, to by bolo všetko. Videli ste, hadík nabúral do steny. 4-krát sa nám zobrazilo Game Over. Tu sú tie obvody všetky, čo bolo zapotreby. Zerejme takto. Asi si budete mysleť, že ich tam je moc, ale verte mi, ja som videl už aj viac obvodov na túto vec. A pre dnešok je to všetko. Majte sa. Ešte taká vec, že dávajte lajky alebo odbery a keď ich bude dosť zhliadnutí, tak ja možno dám aj, jak som to stával, aby ste si to po prípade mohli postaviť. A to je všetko. No tak, čaute.